Majú pred sebou posledný kilometer 3 hodiny 55 minút. Dovoľte mi, aby som tu na pódiu Rádia Košice privítal pána Karola Labaša. Pekný dobrý deň. Ďakujem, dobrý deň. Alebo jednoznačne maratónskú nedeľu. Pán Labaš, myslím si, že môžeme pozdraviť sa váš fanklub a vôbec vašu myšlienku, ktorú by som veľmi rád predstavil pre tých, ktorí sa pýtajú, čo sa to tu deje. Tak tí, ktorí sú na bicykloch, tí vedia, čo sa tu deje. Je to 8. pomaratónska, alebo aj polmaratónska cyklojazda, pretože dĺžka trate, ktorá je pred nami, meria asi 20 km, čiže takmer polmaratónska trasa. Táto cyklojazda má slúžiť jednak na to, aby sme ešte zvýraznili tú myšlienku medzinárodného maratónu v mieru. A jednak využívame príležitosť, že sú voľné cesty raz v roku, ktoré si môžeme dosýta užiť. Ja prosím všetkých účastníkov tejto cyklojazdy, lebo podpisovali sme nejaké žiadosti a takéto doklady, aby sme dodržiavali pokyny organizátorov maratónu aj pokyny dopravnej polície, aby sme nemali žiadne problémy. Je to jazda určená pre sviatočných cyklistov, aj pre profesionálov, ale pôjde sa pomaly, asi bežcom priemerného, asi rýchlosťou priemerného maratónskeho bežca. Takže prosím o dodržiavanie disciplíny. Čelo sprievodu budem tvoriť ja a ešte ďalší páni s výstražnými vestami. Poprosím nepredbiehať čelo pelotónu. Pôjdeme tak pomaly, že každý by mal stíhať a stačiť. V žiadnom prípade sa nechcem s vami rozlúčiť. Pán Rominský asi chce nejakú symboliku povedať. Skúste nám povedať, aká je trasa. Idete po samozrejme 100% trase Medzinárodného maratónu mieru, alebo máte nejaké odchýlky? Trasa je presne v stopách maratóncov. Ja ako, nechcem povedať bývalý, lebo aj dnes som mal byť na maratónskej trase. Zo zdravotných dôvodov mi to nevyšlo, takže trasu perfektne poznám z mojich viacerých účinkovaní. Čiže nič zvláštne, nič zložité, nič náročné. Takže prajem všetkým účastníkom príjemný pocit užívania si prázdnych piest. A poprosím ešte, pokiaľ budeme predbiehať v závere, môže byť, že tých slabších maratóncov budeme predbiehať s veľkým odstupom, s rešpektom, lebo my sme len pridružená akcia maratónu hlavná. Chcem sa opýtať, finish máte cieľ alebo? Finish nie je správny výraz, my nebudeme finišovať, my pôjdeme stále pomaly a je to v priestore štartu a cieľa. Super, takže ešte raz, neviem, či máte zvončeky na každom bicykli, ja si myslím, že nejaký menší pozdrav vás pre tých z vás. Tak toto je naozaj krásne. Takže nech sa vám naozaj dobre vychutnáva maratónska trať. Ďakujem veľmi pekne, pán Labaš, šťastnú tú cestu. A sme radi, že sme sa aj takto zblížili, veď napokon Rádio Košice je najbližšie k vám. Všetko dobre, ďakujem pekne.
Gerace. Ale to się ta rzecz wam nie pamięta.
Nemohol by sa ináč tam mať. Možno raz jednu fotku budeme mať. Thank you.
čau. Zastavujeme. Prečo? No. Kto nejde s nami, ide proti natáku. Ale to ten iniciatívny vystúpil, že až za posledným bezcom. Výpravu spolku pre skrášľovanie Košín. Na čo je doktor Brovinský. She lost her home and family. She won't be coming.